Nepúšťala z rúk ani Majka, ktorá sa písať naučila, hádam, na Kurune, ale tuto na zemi jej v čase Dňa mladého diváka slúžila iba ľavá ruka, pretože pravú mala celkom na nič, obalenú v sadre. To sa vraj nosí na všetkých planétach, ak si kto si zlomí ruku. Zuzka, o teba je všade veľký záujem. Iste si už bola na mnohých besedách a odpovedala si na otázky. Ktoré otázky dostávaš najčastejšie? No ako som lietala. A ktorú otázku si ešte nedostala vôbec? No tak dávali všetky a čo ja viem, už asi na žiadne sa neopýtovali. A čo máš teraz s rukou? Som padla a mám ju zlomenú. Joj, takže ani to lietanie nebolo také nebezpečné, ako si ju zlomila? No tak to fakt nie. A teraz mi povedz, chcela by si ešte hrať v nejakom filme, alebo hráš momentálne v niečom? No budem hrať vo filme Frajeri a frajerky. Dobre, tak určite aj my, aj deti sa na teba budú tešiť.